Zabil svoju tehotnú manželku, ktorej chýbal len jeden týždeň do pôrodu, aby mohol byť so svojou milenkou. David Temple bol v Texase vnímaný ako futbalová hviezda, no za maskou populárneho športovca skrýval krutého manipulátora. Svoju manželku Belindu, ktorá bola v 9. mesiaci tehotenstva s dcerkou Erin, chladnokrvne popravil, aby mohol začať nový život so svojou milenkou Heather Scottovou. Práve milenka bola ústredným motívom činu. Heather bola Davidovou kolegyňou a on pred ňou úspešne tajil existenciu svojej rodiny. V práci si dokonca pravidelne sťahoval obručku. Keď sa ich pomer stal vážnym a Heather zistila pravdu, začala na Davida tlačiť, aby situáciu vyriešil. Asi myslela rozvod. David, ktorý si zakladal na svojom postavení, nechcel čeliť škandálu spojenému s rozvodom. Svoju nenávisť k tehotnej manželke prejavoval už mesiace pred vraždou. Kým Milenke kupoval drahé šperky a trávil s ňou noci v kluboch, tehotnú Belindu verejne uražal, že je tučná a ignoroval. Vražda z 11. januára roku 1999 bola vykonaná chladnokrvným spôsobom popravy. David prinútil Belindu kľaknúť si v šatníku a z bezprostrednej blízkosti jej strelil do zatýlku brokovnicou 12. kalibru. Belinda a jej nenarodená dcera boli na mieste mŕtve. Scénu sa následne pokúsil zinscenovať ako lúpež, teda rozbil sklo na zadných dverách a rozhádzal veci, no v dome nechal nedotknutú peňaženku aj drahé šperky. Vyšetrovateľov zmiatlo aj to, že sklo bolo rozbité, kým boli dvere otvorené, čo jasne ukazovalo na domáci podvod. Davida zatkli až po 6 rokoch, počas ktorých sa stihol oženiť s milenkou Heather a spoločne vychovali Belindinho syna. V roku 2007 ho uznali za vinného, no v roku 2016 bol rozsudok zrušený kvôli procesným chybám. Heather sa s ním medzi tým rozviedla. Po novom procese v roku 2019 a ďalších preťahoch bol David Temple v roku 2023, to bolo 24 rokov po vražde, definitívne odsúdený na doživotie. V júli v roku 2025 prehral svoje posledné odvolanie. A napriek dôkazom David stále tvrdí, že je nevinný a jeho syn Evan stojí pri ňom. Aj keď máte radi podobné true crime príbehy, nezabudajte na like, follow a komentár. Love you, bye!